Vítejte u Filmena Talks. V dnešním díle si povíme něco o filmu Každý krok se počítá. Je to dokumentární film o poutní cestě do Santiaga. O filmu nám dneska poví něco Juraj, náš kolega z Filmany a zároveň stříhač tohoto filmu. Takže je nejpovolanější k tomu nám povědět, co se tam dělo v zákulisí a proč ten film může být pro vás zajímavý. Když bys měl v krátkosti říct, o čem ten film je a čím je zajímavý? Film je zaujímavý určite tým, že hlavným aktérom filmu je Kazma Kazmič alebo Kamil Bartoška, ktorý je taký český showman na jednu stranu, ale zase sa dá práve touto cestou, vydá sa do Santiago de Compostela a zažije tam rôzne skúsenosti, ktoré možno aj sám nečakal. Takže je to vlastně jako klasická poutní cesta, ale s naprosto netypickým a nečekaným poutníkem. A proč se vlastně jako na poutní cestu pro věřící vydal vlastně jako Kazma, který asi není úplně věřící nebo není jako praktikující křesťan? Je to práve možno tým, že práve prilákať ľudí, ktorí možno až tak ako necítia alebo nejak sú práve neveriaci, nechodia do kostola, tak prilákať práve na taký film, na takú cestu ľudí, ktorí by možno mohlo to nejak iným spôsobom zasiahnuť. Mhm. Máš ty nějakou zkušenost s poutí nebo s něčím podobným? Ja osobne ešte som sa na pútnu cestu nevybral. Skôr som názoru toho, alebo ako skôr tým, že mám rád beh a rád sa pohybujem, tým, že aj možno ako strihač som väčšinou sedím strižný a moc sa toho ako nedieje, že sa naozaj na jednom mieste koncentrujem, tak chodievam práve bežať také ultramaratóny 64 km plus. Takže tam si zažívam také vlastné púte. Zajímavý. Dokázal bys přiblížit, jak náročný je střih takového dokumentu? Ja si myslím, že z hľadiska hlavne náročnosti je to kvôli tomu, že toho materiálu je naozaj veľká hromada, veľké množstvo a práve treba z toho, dajme tomu, kľudne 40-hodinového materiálu treba vytvoriť niečo, čo ako dáva hlavu a petu. A to častokrát v komunikácii s režisérom, dramaturgom, producentom nejako úplne jednoduché, ale samostatný seminár by toho mohol vzniknúť, ale je dobré ako napríklad skrátke možno zameriať sa na nejaké hovoriace hlavy a držať sa práve nejakého možno reflexie za ten daný deň, čo sa vlastne v tomto dokumente vyskytuje a práve vytvoriť tam aj, alebo nájsť, dať tomu nejaký cieľ, že kam vlastne ten pútnik kráča, kam chce ako dojsť a to je práve to Santiago de Compostela. Ty bys o tom mohl povídat dlouho, protože nevím, jestli to víte, ale Juraj je zároveň i učitel, učí na vysoké škole střihovou skladbu, takže je to osoba nejpovolanější. Kromě prvního dílu o cestě do Santiaga už existuje i druhý díl. Každý krok se počítá Řím. Předpokládám teda o cestě do Říma. Mohl bys nám ho přiblížit? Určite. V tomto dokumente, ktoré je pokračovaním prvého dielu, tak sme si prizvali nie už Kazmu, toho sme už ako odsunuli, a práve sme prizvali herečku, influencera a podnikateľa a tí vlastne sme tiež ich paralelne sledovali, ich príbehy, ako sa dostávajú do Vatikánu, do Ríma, do srdca Ríma vlastne, takže v tomto je ako zaujímavé. Já mám jinak informaci od režiséra, že se pravděpodobně chystá i třetí díl. To, kam bude a s kým bude, se necháme zatím pro sebe, protože to je všechno nejisté, ale myslím si, že to bude super završení právě tady téhleté budoucí malé trilogie dokumentární o poutních cestách jinou formou. Takže se budeme společně těšit. A jaký si myslíš, že je rozdíl mezi turistou a poutníkem? Tak turista je viac ako taký informatívny a ako sleduje, možno spoznáva ako tie kraje, miesta tam ako kde prichádza a práve pútnik viac sa zameriava práve ako na seba.
že ako spoznáva tie miesta samozrejme, ale možno tá príroda, to ticho, tá meditácia mu ako niečo prináša niečo ako hlbšie. A môže spoznávať seba, môže aj ten kraj, ale práve skrze ten kraj to miesto proste môže viac spoznať, takže tým, že kráča a je sám so sebou, tak je to o to cenejšie a za mňa zaujímavejšie, aj keď občas som ja aj sám turista a sám ako ten pútnik práve pri tom ultramaratóne. Komu bys třeba tady ty filmy o poutích doporučil? Je to pro lidi, kteří už na ty poutě chodí, nebo naopak jenom pro ty, co nechodí? Určite pre obe divácké kategórie by sa dalo povedať, že aj ten, kto už bol na púti, alebo ten, kto práve nebol. Práve ten, kto nebol, tak by som ako povedal, že môže sa akože prekonať a vidieť niekoho, kto to má za sebou, ako sa s tým vie vysporiadať, tak toho môže inšpirovať a práve pre tých ľudí, čo už boli na púti, tak presne tá rímska cesta nie je až tak známa, takže práve to môže byť dobrý popud k tomu spoznávať aj práve Taliansko, Španielsko, Portugalsko a tak ďalej. K obou filmům vznikl i bonusový obsah. Co je součástí tady těch bonusových dílů? Prvý diel, teda Santiago de Compostela, bonusový diel, je práve také ako rozšírenie tých pútnikov, ktorí už zažili tú cestu, tak ich spoznáme vlastne viac. A v tom druhom dieli, kde vlastne cestujeme alebo putujeme do Ríma, tak tam nám Jan Peňaz z jeho pohľadu a skrze neho jeho výpovede, čiže ako spoznávame práve tú cestu pútnu do Ríma. Takže je to také ako rozšírenie, bonusový materiál, kedy kto ako má záujem ešte sa viac dozvedieť, tak práve tieto dva bonusy k tomu slúžia. Moc díky. Díky i vám, že jste se dívali. Doporučujeme zase oba dva filmy ke zhlédnutí, včetně bonusů. A budeme se na vás těšit na Filmaně u všech možných dalších pořadů a u dalších dílů Filmana Talks.